Ako každý rok, aj tento školský rok sa vo základnej umeleckej škole koná rodičovské združenie. Poďte sa pozrieť spolu s nami. Na schôdzi sa rozoberal program s 5 bodmi od hospodárenia za školský rok 2022 až 2023 cez súčasné organizovanie pedagogického zabezpečenia a stav žiakov až po registráciu združenia na 2% dane. Ktorý bod vás z programu najviac zaujal? Asi tie úspechy žiakov. Tak asi tie vystúpenia, ktoré všetky umelecká škola mala. V podstate to bolo také informatívne všetko, takže v podstate všetko, čo bolo potrebné vedieť. Po plenárnej schôdzi sa mohli rodičia stretnúť so triednym učiteľom svojho dieťaťa, aby získali informácie ohľadne priebehu štúdia ZUŠ. Dostane vaše dieťa pochvalu alebo pokarhanie? Pochvalu. No ja dúfam, že pochvalu. Ja verím, že pochvalu. Podľa toho, ako sa pripravuje. Čo bolo odsúhlasené na rodičovskom združení? Na rodičovskom združení rodičia odsúhlasili členské príspevky do občianskeho združenia, ktoré aj v tomto školskom roku ostávajú nezmenené, teda v sume 14 eur na jedno dieťa a na každého ďalšieho súrodenca 7 eur, pričom poplatok sa platí iba raz, takže výšku členského príspevku nezvyšujeme. Rovnako bol schválený aj plán výdavkov na ďalší školský rok. Napriek tomu, že sa koncertná sála nenaplnila do posledného miesta, rodičia sa na rodičovskom združení dozvedeli viac o úspechoch hudobníkov, výtvarníkov, spevákov, hercov a tanečníkov. Pre televíziu ZUŠ Noemi Samarová.